Dobrý deň, prajem. Nachádzame sa v krásnom kraji Lučenec. Je tu príjemné počasie, takých 30 stupňov, teplota vzduchu 25. Miestami prehánky, mrholenie, ale všetko je OK. Tu môžete vidieť úžasnú hotelovú akadémiu, najlepšiu a najluxusnejšiu školu v Banskom Bystrickom kraji. Do počutia, Kristina Kretová. Dobrý deň. Je 29. október a my, žiaci hotelovej akadémie, práve vyrážame do terénu na zistenie bezpečnosti a Wi-Fi v našom okolí. Počasie nie je práve najlepšie, ale nevadí, my vydržíme. Do toho! Nachádzame sa v lobby bare. Máme tu slečnú barmanku a ona nám odpovie na pár otázok. Dobre. Takže máte pripojenie Wi-Fi? Áno, máme. A máte ho zabezpečené heslom alebo je voľné? Je voľné. Áno. Wi-Fi je podľa vás bezpečná záležitosť alebo je to skôr také nezabezpečené? Je to určite bezpečné. Postredili ste vyššiu návštevnosť zákazníkov, keď ste zaviedli Wi-Fi? Áno, viac zákazníkov. Máte informáciu o tom, či sú vaši zákazníci spokojní s pripojením na Wi-Fi? No, tak čo ja viem, je to tak, že sú spokojní, no. Dobre, ďakujeme pekne. A ja ďakujem. Máte ho zabezpečené heslo? Nie, bolo. Je to podľa vás bezpečné? Ja nepotrebujem žiadnu bezpečnosť. To je pre ľudí, to nie je pre mňa. Postredili ste vyššiu návštevnosť, keď ste zaviedli Wi-Fi? Nie, ale je to štandard. Máte informáciu o tom, či sú vaši zákazníci spokojní s pripojením na Wi-Fi? Neviem, neriešim. Ďakujeme pekne. Nachádzame sa v reštaurácii Slovan. Máme tu pred sebou pani čašníčku, ktorá nám odpovie na otázky. Takže máte pripojenie Wi-Fi? Áno, máme. A postredili ste vyššiu návštevnosť zákazníkov, keď ste zaviedli Wi-Fi? Neviem posúdiť. Aha, vlastne som sa chodila najesť však. Áno. Dobre, ďakujeme pekne, príjemnú prácu, želáme pekný deň. Ďakujeme pekne. Nachádzame sa pred školským strediskom Inkluzí. Tu naši žiaci praxujú a ideme sa ich opýtať pár otázok ohľadom Wi-Fi a bezpečnosti. Tak, nech sa páči, poďte s nami. A teraz sa opýtame našej študentky, aký názor má na bezpečnosť Wi-Fi. Je v tomto zariadení Wi-Fi? Nie je. A podľa teba by bola vyššia návštevnosť, kebyže je tu Wi-Fi zavedené? Myslím si, že áno. Ďakujeme pekne. A teraz sa opýtame aj hostí, aký majú názor na Wi-Fi. Dobrý deň, prajeme. Aký máte postoj k zabezpečeniu Wi-Fi? No, tak v každej reštaurácii by to malo byť. Je to určite štandard. Neviem, prečo to v tejto reštaurácii nie je. Nepáči sa vám to, že tu nie je? No tak samozrejme, v každej reštaurácii to majú a sem radi chodíme. Sme skoro stáli hostia a mohlo by to tu byť. Ďakujem pekne. Dobrý deň, pani. Môžeme sa vás opýtať tiež pár otázok. Vy máte taký istý názor ako pán váš manžel, alebo podľa vás vám to tu nechýba, to Wi-Fi pripojenie? Ďakujem. No tak jasné, tak kým čakám na jedlo, tak by som si rada niečo na internete pozrela a tak. A v reštauráciách je to tiež bežná vec, pretože som sa dopočula, že len niekde v baroch je to také bežné, to Wi-Fi pripojenie. Tak ja, čo chodím do reštaurácie, tak tam je bežné, že tam je Wi-Fi pripojenie. Ďakujeme pekne, prejme vám dobrú chuť. Tam nadchádzame sa pred poštou a boli sme sa spýtať o nejakých skutočnostiach, že keby sme si objednávali nejaké veci z internetu alebo nám prišiel nejaký balík poškodený, čo máme robiť a na koho sa máme obrátiť a povedali nám, že to treba kontaktovať s pani vedúcou a ak bol balík označený ako krehký, tak sa to bude dať vyreklamovať, ak nie, tak treba to riešiť so dosielateľom. Dovidenia pre televíziu Markíza, Jan Tribula. V našom školskom a chceli by sme sa spýtať zo pár otázok nášho pána bufetára. Takže, máte tu Wi-Fi pripojenie? Samozrejme. A máte ho aj zabezpečené heslom? Jasné. A je podľa vás bezpečné Wi-Fi? Samozrejme, že je. A pozreli ste tu vyššiu návštevnosť, keď ste zaviedli Wi-Fi? Nie, to je zaujímavé. A máte informáciu o tom, či
či sú vaši zákazníci spokojní s Wi-Fi? Samozrejme, že sú. Ďakujem za rozhovor. Tu asi Wi-Fi nie je. Nachádzame sa v hoteli Pelikán. Teraz sa opýtame hostí, či sú informovaní o bezpečnosti Wi-Fi. Dobrý deň, môžeme sa vás opýtať pár otázok ohľadom bezpečnosti Wi-Fi? Dobrý deň, nech sa páči. Ste práve pripojená na Wi-Fi? Nie, nie som. A ste si vedomá, že keď sa pripojíte v nejakom stredisku, tak vám niekto môže zneužiť vaše údaje? Môže, viem. Máte nejakú skúsenosť s zneužitím vašich údajov? Zatiaľ nič také dôležité nerobím, čo by sa mohlo zneužiť. To je moja mailová adresa, čo mi je úplne jedno. A vo vašom okolí stretli ste sa s nejakým zneužitím údajov? No, skôr sa týka bankových vecí, ale nie takýchto mailových. Ďakujeme pekne. Pekný deň, dovidenia. Dobrý deň, môžeme sa vás opýtať pár otázok ohľadom Wi-Fi a bezpečnosti Wi-Fi? Dobrý deň, nech sa páči. Máte vo vašom mobile Wi-Fi pripojenie? Áno, mám. A ste si vedomí toho, že aké dôsledky to môže mať, ak sa vám niekto nabúra cez Wi-Fi? Samozrejme. Máte program Spyware? Spyware program, ono s tými programmi je to tak. Spyware je program na sledovanie, nechcené sledovanie identity alebo citlivých informácií v danom zariadení. Či sa jedná o zariadenie mobilné alebo zariadenie klasické, to znamená klasické PCčko, takže áno. Takže vy ste potom poučení dosť dobre o tej bezpečnosti. Áno, troška. Ďakujeme pekne, príjemný deň, dovidenia. Je tu deň druhý a my vyrážame do terénu. Počasie nám krásne praje, tak z úsmevu ideme do toho. Nachádzame sa v pizzerii Mondo a ideme sa opýtať na pár otázok pána šéfa. Takže máte v tomto zariadení Wi-Fi pripojenie? Áno, máme. A zvýšilo vám to nejakú návštevnosť, keď ste ho sem zaviedli? Áno, zvýšilo. Viacej ľudí chodí takí, čo sú kávičkári. Aj tak, keď sa prídu naobedovať, ale viac menej to v takých jednaniach obchodných sa vedia pripojiť. A boli ste poučení o nejakých možných rizikách pri tomto zavedení? O rizikách som nebol poučený a sa zvykne stávať, že vypadáva Wi-Fi systém, ale o rizikách som nebol poučený. Napríklad je taký program Spyware, on to vlastne zachytáva možné informácie. Tak. Zatiaľ som nepočul o tom, ale rád by som sa dozvedel, vlastne aby tá spokojnosť zákazníkov bola na prvom mieste, tak by som rád vedel o tomto systéme. Tak ďakujeme pekne. Projektovanie samozrejme obnáša aj veľmi výhodné stránky. Môžeme si dať v tomto podniku výbornú horúcu čokoládu. Samozrejme majú tu aj pripojenie na Wi-Fi, takže surfujeme na internete. Slavujúci? Spievať niečo iba napríklad Macejko, alebo trošku nejaký úryvok. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Môžete ďalej, môžete. Bielý kvet, darujem ti bielý kvet. Veľa som za... Ďakujeme pekne, ďakujeme.